Sezona čerešňov počala koncom maja i ljubitelje ju ljedvo dočekali, ali po pijacu v ceni od 300 po 400 dinari za kilu velji odbivaju od te obljubene ovoci. Pričina za visoku cenu u tim, že mi máme bar z mali povrchnosti po toto ovocu, a takistan i u drugih žemoh, ta še všadzi hljeda gajbočka veci. Zemljoradnička zadruga Agrodunav Karavuko. Naša zadruga Agrodunav zo Skaravukova chvíľkovo má 20 hektárів pod čerešňu, od čoho 10 hektárів u polným rodu a 10 u druhým roku. O rok, dva i tam občekujeme polný urožaj. Tu máme malý pohon, u ktorým 20 robotníky pozberaní čerešni preberajú, sortirujú i pakujú. To improvizovaná mašina, ktorú sme prispodobili za naše potreby a u plánu nám napraviť ozbiljnejšie pošorenie zo schladzaľňu i liniju za pakovanie. Musíme to zrobiť, keď chceme vyvožiť do Európskej únie i Rusii. Toho roku i patra neostanú plody za kompot, bo všetko u švižim stanu pôjde na trgovišče. Do paljenky, ktorú tiež pravia, pôjde len malé količestvo odškodovaných plodoch, ktorí poneže zaštita od insektov na maksimálnym úrovňu, budú eventuálno odškodovaní len od prekmírnych junijských dýžďoch.